rúž musí byť. A môžeme ísť na to. Ahojte milé ženy, ja vás vítam u dnešného videa a v tomto videu si spolu napečieme moje úžasné, ikonické pečené nanuky, ktoré patria medzi môj, dá sa povedať, že najpredávanejší produkt, čo sa týka online produktu, keďže ja mám na tieto pečené nanuky vytvorený online kurz. Ja osobne som tieto nanuky roky pripravovala v svojej cukrárskej výrobe, ktorú som 7 rokov viedla v Trenčine. Keď som ju zavrela, tak som všetky tieto svoje recepty, dá sa povedať celé to svoje know-how, presunula do online priestoru a môžete si tieto recepty zakúpiť u mňa. Aby sme teda prešli k samotným nanukom, čaká nás najskôr príprava korpusu. Ja už tu mám prichystané suroviny, aj všetky veci teda na nanuky. A pustím sa teda do prípravy. No, takže ako prvé si rozbijem vajcia do robota. Podrobné video z prípravy a takisto aj recept. To všetko nájdete v mojom kurze. Takže ak by ste naozaj mali záujem, tak si to viete zakúpiť na mojej stránke www.princesscakes.sk, ale odkaz vám dám aj do videa. Veľmi jednoduché, naozaj ja som zastanca veľmi jednoduchých receptov, ktoré proste sú stále chutné a ešte aj vyzerajú perfektne. Takže je to aj pre úplné začiatočničky, aj pre ženy, ktoré napríklad ešte nikdy nepiekli, ale veľmi by chceli si upiecť niečo vlastné, niečo, čo naozaj vyzerá skvelo. Takže tieto nanuky sú na to ako stvorené. Tým vajciam si pridám cukor. Ja väčšinou teda používam trstinový cukor do všetkých receptov. No a vyšľahám si to úplne na plných otáčkách, asi 5 minút. To musí byť naozaj taká poriadne našľahaná pena. Tu mám našľahanú. Je to naozaj taká svetlá, poriadne ľahká pena. Hej, dá sa to krásne aj z tých celých vajec a z cukru docieliť. No a teraz do tejto hmoty idem si pridať olej a vodu. A ešte olej pridám. A takto to znova zašľahám. Už len úplne trošku. A ja som ešte zabudla povedať, že idem pripravovať klasický biely korpus, ktorý sa hodí naozaj na veľa tých príchutí, ktoré nájdete v tom mojom kurze. Budem pripravovať malinové nanuky a la punčové. A keď ja už mám tú hmotu vyšľahanú, takže už len metličkou si tú múku aj s kypriacím práškom ručne premiešam. Takže to je aspoň trošku vidieť. Snažíme sa tak jemne, aby sme úplne nerozbili tú napenenú štruktúru, aby vlastne korpus ostal stále taký nadýchaný. Do tohoto korpusu je možné použiť aj vanilku. Ja ju aktuálne nemám, takže ju nedám. Ja už tu mám nachystanú aj formu, kde som si dala papier na pečenie a idem si to preložiť a dám si to piecť. Mám krásnu, hladkú piškotu pripravenú. Tak ja už som si z upečeného korpusu a ostatných surovín vypracovala spolky toho korpusu, keďže robím 2 príchute tých nanukov a jedny sú malinové, druhé budú citrónové. Malinové plním takou malinovou ganážou a citrónové takou cream cheese plnkou, ktorá je veľmi osviežujúca a v tom nanuku je to úplne také prekvapenie, že je tam niečo takéto. No a ja som si teda už z mascarpone a z džemiku vypracovala takú hmotu, ktorá v podstate sa dá takto krásne spojiť, aby som si to mohla aj natlačiť do tých formičiek. Takže ja pripravujem tie malinové ako prvé. Vidíte, takto mám tú hmotu. Všetko som to vypracovala v tom robote. Takto si to môžem ešte s rukou prejsť. Kľudne použite rukavice, len
Ja rukavice doma nemám, takže robím to len pre nás, tak je to jedno. No a mám teda už prichystané nanukové formičky a idem si to teda povtláčať do tých formičiek, pekne celú hmotu. Tým sa dá úplne krásne vyhrať. Ono, keď sa tie nanuky tam tláčajú, tak naozaj odporúčam to úplne fakt, že zarovnávať, čo najviac sa len dá. Lebo ak vám tam zostanú nejaké tie nerovnosti na tých nanukoch, teda hlavne z tejto spodnej časti, tuto z tejto, tak to všetko potom je vidno na tej čokoláde, keď si ich už obalujete do čokolády, že sú také hrbolaté, není sú úplne také pekné, ako by sme ich chceli. Hej? Veľmi jednoduché. Ja to nemám teraz úplne ale chcem vám to teda ukázať, že zhruba takýmto štýlom. A čím viac chcete tam tej plnky, tak tým si tam nechajte vyššie miesta v tých dierkach. A ja medzi tým, čo si rozváram maliny na tú malinovú plnku, tak si idem otvoriť toto. Akože fakt, ja nechcem, aby to tu pôsobilo už ako úplne neviem aká reklama na farmácii, ale ja sa priznám, že ja som sa na to tak strašne namotala, ľudia. A mne je to aj úplne jedno, či si to budete vy objednávať, nebudete si to objednávať. Ja si to objednávať budem, keďže ja naozaj fakt tie produkty, proste tie dekoratívne produkty ja milujem. Milujem. A hlavne som si zobrala teraz aj jeden taký doplnok výživy, alebo ako to tak môžem nazvať, na ktorý som sa fakt už veľmi tešila. Mala som už možnosť teda ho skúšať a bolo to úplne, že super. Nejdem vám to tu teraz nejako predstavovať, ale toto, hej. Tento Serenity čajík, ktorý fakt, že strašne moc opisujú a ja som teda mala možnosť ho skúšať. Chuťovo bol úplne úžasný. A fakt tie účinky, že človek naozaj beha na to vecko, lebo on je taký močopudný dosť a dosť si to chvália, hej, že naozaj tú podkožnú vodu z tela to pekne stiahne a celkovo, hej, treba pritom aj veľa piť, aby sa to mohlo vyplavovať. A ja teda teraz veľmi pijem zelené čaje, takže určite to zase nebudem ja totálne nahrádzať, ale hovorím, že raz za čas ako taký doplnok k tomu, tak toto je podľa mňa úžasná vec a dá sa to zarobiť aj s teplou, aj so studenou vodou. Hej, máte to pekne tak akože nasačkované to máte, takže môžete si to so sebou brávať, ako ono sa to fakt len zamieša v šejkri, vymiešate a ja som si to teraz musela ísť naozaj otvoriť, lebo si ho idem zarábať, takže ja som sa na to už veľmi tešila a sú tam aj rôzne príchute. Ja mám, myslím, že lemon, citrónovú príchuť, takže ja si to idem zarobiť. No a nejaké také vecičky. Ale hovorím, že ja si najviac tie dekoratívne veci objednávam, takže ja idem ako hlavne po tomto. Ja mám takúto šikovnú nerezovú fľašku, ktorá vám drží aj teplo a ak tam dáte studené, tak aj studené vám drží. Je úplne úžasná, milujem ju. Ináč je to teraz, aby som netrepla, water drops, myslím tak nejak. Ja som si dosť kupovala také tie tabletky ochucujúce do vody. To mne strašne chutilo a mne toto ináč, tento čajík mi to veľmi pripomína, keďže ja síce som zvyknutá, ja pijem iba čistú vodu, vyfiltrovanú, ale ono raz za čas proste človek si chce spraviť aj niečo také na chuť, lebo ja naozaj sladené rôzne tieto vody nepijem vôbec. Takže ja si to teda takto, myslím, že okolo 350-400 ml. Dám si tam ten čajík namiesto toho môjho dropsu. A inak je to super, hej, takže ak by ste aj ten water drops mali chuť si vyskúšať, tak myslím, že aj v DMK ich predávajú. A ja som si teda kúpila túto fľašku, myslím, že vo Viedni v Pandorfe. Tam majú celý taký obchodík, taký outlet, v podstate majú tam milión tých príchutí, tých water dropsov. Ináč, aby to fakt nebola teraz len taká reklama na farmácii, keďže to vôbec nie, ja sa snažím a respektíve budem sa snažiť zakomponovávať veci, ktoré ja reálne používam. Používam ich reálne veľmi dlho, čiže není to teraz len nejaká, ja neviem, že ma niekto poprosí, prosím ťa, spropaguj toto. Ja pokiaľ s niečím nemám reálnu skúsenosť, tak určite to odporúčať ani propagovať nemienim, to u mňa neuvidíte. Ja chcem pomáhať tým, že odporúčam to, čo mne samej fakt sedí, čo mne vyhovuje a s čím mám ja veľmi dobrú skúsenosť, takže napríklad aj Vilgain produkty, ja nemám s nimi žiadnu spoluprácu ani nič, ale milujem ich produkty a tento produkt konkrétne mi
zachránil pleť a celkovo hormóny. A ak máte ešte stále nejaké také tie PMS stavy, hej, predmenzesové, výkyvy nálad, proste veľké bolesti brucha a podobne, tak Vilgain PMS Balance, akože ja to užívam už asi 4 mesiace, ak nie, no áno, 4 mesiace. A je to akože úžasný doplnok. Takže viem, že aj Farmasi tam má niečo také, ale ja proste ostávam verná môjmu Vilgainu. Takže aby ste si zase nemysleli, že teraz tu budem pretlačať Farmasi, ja len chcem vyjadriť to nadšenie, že ako ma to strašne ako tak chytilo, hej, že je to naozaj, že mi to pomohlo jednoducho sa fakt aj tou dekoratívkou, že mi to pomohlo sa tak skrášľovať a o to viac ma to baví, o to viac ma baví všetko, takže treba si to vyskúšať. No, my si to objednávame pre vlastnú spotrebu. Ak by niekto naozaj si to chcel vyskúšať, kľudne sa môžete aj cezo mňa zaregistrovať. Ja vám v tom viem poradiť, pomôcť, ale hovorím, že to je... Ja s tým akože zase neviem, čo neplánujem, takže ja mám svoj biznis, ktorý nadovšetko milujem a toho sa držím samozrejme, ale to len tak na margo toho Farmasi, keď to budete naozaj u mňa často vidieť, lebo naozaj tie produkty jednoducho, no proste sa mi fakt páčia. A to ja naozaj používam aj drahú kozmetiku, Yves Saint Laurent milujem, rúže, proste make-upy, rôzne tieto záležitosti si kupujem, teda kupovala som si aj drahšie dekoratívne kozmetiky, ale ako fakt človek asi už tým používaním zistí si, že naozaj niekedy aj také tie cenovo prístupné veci sú možno niekedy aj lepšie, respektíve splnia absolútne tú istú službu ako aj tieto lacnejšie, takže ale hovorím, že každého názor. Ja hovorím, že zástanca toho nikoho nenútiť, nikoho netlačiť, ale ak to možno uvidíte, že by ste si to chceli vyskúšať, tak ako kľudne nech sa páči, link máte pod videom, takže môžete si to vyskúšať. No ale čo som vám ešte chcela odporúčiť alebo ukázať, čo sa týka pečenia, tak je tento KitchenAid bezdrátový ponorný mixér. Ja ho mám ešte z výrobne našej a teda používam ho stále. Je úplne úžasný. Len tým teda, že nemá kábel, že naozaj proste hoci kde s ním viete ísť, nemusíte mať napájanie k tomu. A je potrebné ho nabíjať, je k tomu taká šikovná nabíjačka, ale on vydrží veľmi dlho nabitý, čo sme sa teda presvedčili aj vo výrobni. My sme ho tam naozaj dennodenne používali a zase až tak často sme ho nenabíjali, ale je úžasný. Akože je asi trošku drahší, ale fakt ako ak hľadáte nejaký takýto bezdrátový, tak vidíte. Ja akurát si už to pírečko pripravujem. Je fakt úžasný, takže kľudne môžete. Ja som fan KitchenAidu, takže u mňa uvidíte len KitchenAid. Ja už mám teda aj moju malinovú plnku. Ináč recepty aj na tieto ovocné ganáže, aj na čokoládové, z horkej alebo z mliečnej, tak všetko to je v tých mojich receptoch, v tom kurze nanukovom, presné pomery s bielou čokoládou, aj s mliečnou, aj s horkou. Takže kľudne si to môžete objednať, je to všetko tam. Hej, je taká riadne fakt malinová, ja ľúbim, keď sú tam tie maliny poriadne teda aj cítiť. No a tým teda plním tie naše nanuky malinové. Hej, takže ja v tomto štádiu si tú plnku dávam do chladničky, takže pôjde so mnou, aj ja pôjdem asi sa schladiť trošku. Kým nám tá náplň tuhne, tak ešte nezabudneme na paličky. Ja to robím radšej pred tou náplňou, lebo keďže tam dávam takú trošku tekutejšiu tú náplň, tak by sa mi to tam potom veľmi ťažko vkladalo. Takže dávam ich sem v tomto štádiu, hej, keď ich mám ešte také bez tej náplne samozrejme. No. Lebo viete ešte s tým nanukom pracovať, hej, že ono keď tam tú paličku dám, tak sa niekedy stane, že trošku sa tak ako keby poškodí, takže vy ho viete ešte tam podotláčať tú hmotu a tak. Ako keď tú paličku dáte až po tej náplni, tak už sa to horšie potom s tým pracuje. Už idem naplniť. Je ešte taká tekutejšia, ale vidíte, že je taká echt malinová, lebo ja to tam potrebujem cítiť. Hej, aby to tam jednoducho to nebola len taká biela čokoláda. Ale tieto malinové sú proste topka, proste s tou náplňou. Je to fakt super. Není to len korpus obalený v čokoláde. A veľmi jednoduché. V tomto štádiu, už keď ich máte takto naplnené, tie nanuky,
trošku, hej, aby ste videli, tak dám do mrazáka mraziť. Ja si už roztápam čokoládu na namáčanie nanukov a chcem vám ukázať teda čokoládu, ktorú doma používam aj ja, ak nechcete zrovna kupovať naozaj drahé čokolády cukrárskych obchodov, zamyslela som sa, ale áno, zo špecializovaných cukrárskych obchodov. Ale samozrejme môžete pre kvalitu, akože Callebaut je u mňa číslo 1. Ja ju kupujem aj domov, ale ja to robím tak, že ja si ju viem aj zmiešať s nejakou inou čokoládkou, ktorú bežne dostanete v obchodu. Napríklad takúto Milku mám klasickú alebo aj Orion. Alebo viem, že aj v Lidli majú celkom v pohode čokoládu. Ja si to takto miešam, že vlastne dám si aj túto Callebautku a dám si aj túto Milku. No a ja už teda aktuálne sa mi čokoláda roztápa, trošku si ju aj vytemperujem a to takým štýlom, že množstvo čokolády vydelím 3 a vlastne tú 1/3 si primiešam až po úplnom roztopení tej čokolády do tej, v podstate do tej hmoty, aby sa mi tie teploty vyrovnali, tým sa ako keby vytemperuje tá čokoládka. No ja už mám tú čokoládu roztopenú, ja dúfam, že to bude v pohode, lebo ako som tu kecala, tak som si nevšimla, že som mu dala na taký vyšší plameň, ale naozaj treba ju roztápať nad parou a úplne na nejakom slabúčkom, iba to nechajte prevrieť a okamžite stíšiť, aby to vlastne naozaj sa roztápalo na tou parou. Mne to trošku tak vyše bublalo, tak ja dúfam, že to bude v poriadku, ale uvidíme. Hádam sa nám to nezgrcne. No a teraz tam už idem pridať tú moju časť nachystanú a idem to pomaly takto ešte roztopiť v tom, aby sa mi teda tie teploty vyrovnali. Hej, ja už to v podstate len miešam. Ono, keď tá čokoláda je naozaj na takú teplotu, ako by mala byť roztopená, tak by sa vám tam mala pekne rozpustiť. Ak nie, tak viete to ešte na tú paru na chvíľočku dať, ale naozaj len na chvíľočku. Teda ja sa priznám, že nie som úplný odborník na čokoládu, ale vždy, keď sme to robili takýmto spôsobom aj vo výrobni, tak nikdy sa nám nespravili ani flaky, ani jednoducho takto nepraskala. Áno, nepraskala tá čokoláda, bola úplne úžasná, takže fakt sme s tým nemali najmenší problém. Takže vždycky sme to takýmto úplne že jednoduchým štýlom temperovali tú čokoládu. Ale fakt, akože toto je úplne veľmi jednoduchý spôsob tej temperácie. Hej. No. Ak nechcete, aby bola čokoláda príliš hustá, tak zvykne sa pridávať aj kakaové maslo. Ináč ja to celkom aj odporúčam, lebo potom vám nebude príliš hrubá vrstva ostávať na tých nanukoch alebo na rôznych iných dezertoch. Ale netreba, akože ja ho túto doma ani nepoužívam. My to práve ľúbime, také čokoládové, priznám sa. Ale zase, keď pečiete vo výrobni, že naozaj nechcete úplne mať spotrebu tej čokolády enormnú, keďže čokoláda je fakt drahá, tak kľudne si kúpte aj to kakaové maslo a viete si to krásne aj s tým. Mne úplne najviac vyhovuje, keď si tú čokoládu potom prelejem do takej užšej nádoby alebo užšieho pohárika. Ináč používam aj šálku, ak je taká trošku užšia. Tým, že my naozaj potrebujeme ten nanuk celý namočiť a keď dáte širší, tak jednoducho nebudete mať požadovanú výšku tej čokolády, hej, aby sa tam krásne ten nanuk celý ponoril. Čiže fakt, čo najúžšia tá nádobka, pohárik, tým lepšie. Takže ja si to idem teraz preliať. Keď máte toho vyše, tak je super si to dať aj do nejakej, možno ešte väčšej, alebo respektíve vyššej tej nádoby, ale zachovajte teda to, že nech je naozaj úzka. Ja som si tu už aj nachystala nejaké taniere, alebo proste nejaký podnos, kde si to potom viete tie namočené nanuky položiť, lebo oni potom pôjdu do chladničky, takže aby sa vám to aj zmestilo. Ja si skúsim aj šuštím s tým. Ja si teraz takto aj papier dám. Ono je super, keď tam máte nejaký takýto papier na pečenie na tom. Vy ste tu mali nejakú tú plochu, kde si to potom viete krásne položiť tie nanuky. Ja tie nanuky zatiaľ ešte nemám úplne nejaké totálne zmrznuté na kosť. Boli možno 2 hodinky v chlade, ale tým, že dnes mám menej času, keďže už mám call s klientkou na mentoring o 14:00, tak idem to spraviť teraz, ale dôležité je, aby boli
aspoň ako tak pevné tie nanuky, aby sa vám dali krásne z tej formy vybrať. Hej, ja akože nemám to úplne naozaj teraz precízne tam povtláčané, ale pozerám, že není to ešte úplne stuhnuté. Takže fakt je lepšie, keď je to naozaj aspoň 4 hodiny v tej chladničke, hej, aby sa vám tam nič, aby sa vám to jednoducho ľahko hlavne vyklapalo z tej formy. No a idem si to ja takto už teda namočiť, ponorím celý a hneď von s ním idem, hej, otresem. Sa mi aj ruka trase. No, ja dúfam, že to je aspoň ako tak vidno. Budem si to trošku obtrieť, ale zase nie úplne, aby ste si to z toho spodu, hej, úplne nezoškrabali tú čokoládu. Takže asi takýmto spôsobom a môžem si to rovno položiť na ten papier. Namočím si to. Je super, keď sa to fakt nechá poriadne stiec z toho nanuku, hej. Aby vám to potom tuto na tom kraji nespravilo taký nejaký zhluk čokolády, lebo to sa potom už ťažko, keď vám to zatuhne, sa to ťažko dáva preč. Sa stane, že to tam jednoducho steká. Ináč naozaj celý ten postup máte fakt tak super viditeľný v tom videjku v kurze, takže samozrejme je tam aj oveľa viac príchutí, myslím, že už je tam cez 20 príchutí, takže naozaj je z čoho vyberať, rôzne sú tam čokoládové, Oreo, Lotus, proste rôzne, hej, všetky tie úplne najobľúbenejšie, ktoré išli nám vo výrobni, tak som dala dokopy, spísala a môžete si to kľudne zakúpiť. A fakt akože tieto nanuky si myslím, že sú tak jednoduché. Výborné hlavne. Nám to teda veľmi chutí, preto ja ich teda stále robím. Pre nás samozrejme. No. Hej, a zase. Takže preto je fakt lepšie mať ten pohárik úzky a naozaj, aby do výšky išla tá čokoláda, aby tam bola vysoká vrstva tej čokolády, hej, aby sa to dalo krásne namočiť ten nanučik. Takže toto bolo tak naozaj veľmi rýchlo, ale ak máte na to fakt doma čas, tak trošku sa s tým viete viacej vyhrať, aby naozaj tie výsledky boli dokonalé. No vidíte, mne tuto tá čokoláda tuto postekala, alebo som mu nenechala úplne super stiec, takže, ale ono keď to zatuhne, tak dá sa to potom tak poodlamovať z toho. No, takže zatiaľ takto a ja ich teraz dám tuhnúť, potom si ich ešte spoločne nazdobíme. No poďme si to teda nazdobiť. Ja už tu mám nachystané nejaké veci na to. Takže opäť biela čokoládka. Si napríklad takto jeden. Môžem si tam tie kvetinky treba takto nejako podávať. Ešte kým tá čokoláda lepí, hej, kým sa to dá dať na to. No a môžem si takto ešte. Ak máte nejaké svoje logo, alebo niečo, tak môžete si ho tam kľudne dať. Čo poviete? Ja si myslím, že môže byť. No a prípadne ešte aj mám zlatý sprej. To budeme musieť dať zatuhnúť. No, takže idem si dorobiť teda ďalšie. No pozerajte, ja už to mám hotové. Ja som to musela ešte si pretočiť telefón, keďže ja točím aj obsah na Instagrame, takže uvidíte to aj na Instagrame. Len tam to vždy potrebujem v inom rozmere, takže to pretáčam ten telefón, takže som to chcela. No a ja si myslím, že toto, keby dostanem v krabičke, tak nádhera.